Ta šumne vás pozdravujem všetkých pri rádiovoch, co slucháce našu Supershopu. Pozdravujem vás v nahrávacím štúdiu v Košicoch, pozdravujem aj našoho šefa Supershopy a jeho podriadených, to znamená Lenku, Kvetku i Ivana s rodinami, aj vedenie rozhlasu, ak tam ešte je. Píšem vám písmo z ďalekoho Tunisu s nádejou, že ho dostanete na čas, to znamená, že príde 8. júla 1995, bo keď dotedy nepríde, tak ho už nečítajte, bo to znamená, že je už po relácii a nedošlo na čas a mne bolo škoda písať. Verím, že píšem jasne, a že tu netreba nič vysvetľovať. Bo keby som vám mal ešte aj vysvetľovať, co vám píšem, tá nestihnem vám napísať, že by písmo došlo na čas. A keď na čas nedojde, tá škoda mi bolo písať. Aby ste hneď v úvodze pochopili, ja nepíšem len z Tunisu, bo co bude v Tunise, to ja vám povím osobne v dachtorej Supershope. Ja vám píšem na ceste do Tunisu. A keď tam prídem, tak hneď pošlem dopis, že by prišiel na čas. Záleží na tým, jak dlho budem letieť. Tak dlho vám budem písať. A keďže chcem, že by ste ho toho 8. júla 1995 dostali a nemal som absenciu v Supershope a tým aj krácený honorár, tá vám začínam písať už v Košicoch na letisku a na dopis už aj lepím našu známku, že by som v Afrike nestrimol. To tedy znamená, že ako náhle vystúpim z lietadla, tá ho dám pilotovi, co poletí nazad. Bo to me napadá, že to bude najrychlejšie. A keďže letím z Košic a dotyčný pilot, co ho ešte nepoznám, ale istejšie spoznáme, letí nazad do Košic, vám písmo doručí, abo dakomu dá, že by vám doručil. Keby do začiatku nahrávania Supershopy vám písmo nedoručil, tá ho iste ochábil v lietadle, bo na suchoše nerozlučíme. Tá merkujte aj na to, bo keby ste dopis nedostali, tá by me mocno meržilo, bo píšem dosť dôležité veci. Už lecíme. Dolu nevidím, takže še môžem venovať vám. Nehnevajte še, že úvod môjho dopisu som urobil taký krátky, ale podstatné je, že je zrozumiteľný. Ono vlastne ani tak nejde o úvod, jak o to, co v dopise napíšem ďalej. Bo už v škole nás učili, že ani nejde tak o dĺžku dopisu, jak o jeho obsah, čiže myšlienku. Erža pri tejto vece še pripája, že aj ona myšlí na vás, jak sebe oddychujete, že nie som medzi vami. No nebuďte smutní, ja som pri vás aspoň duchom a verím, že všetké posluchače aj sluchom. No ale kde som to vlastne prestal, že by som še neodkloňoval od podstaty veci. Letím do Tunisu.
Erža do mne bucha, že už sme prileceli a že už pol hodiny stojíme na letisku. Asi má pravdu, lebo píšem už rovnejšie. Vlastne v litadle usmelem Erža a ja a ešte pilot, co zobere vám nazad písmo. Takže musím končiť s mojima peršíma dojmami, co me merží, lebo ešte veľa som vám ja chcel povedať. Moment, teraz me potešila letuška, že to môžem dopísať na hotelu, bo leca nazad až ráno. Takže mám času jej to v noci odnes. Som dojatý. Erža je tak zapálená, že povedala, že dopis v noci tej letuške odneše sama. No a teraz už osobne k Tunisu. More je tu belavé jak všade. Keď sme išli autobusom z letiska do mesta, ta sme neznali nájsť karčmu. Teraz, keď sa blížim k záveru listu, ta neznáme nájsť autobus. Konečne sme ho našli, respektíve našol nás. Som spokojný, lebo už som mal strach, či dopis odíde na čas. Myslím, že šéf Supershopy ocení môj zodpovedný prístup. Konečne sme na hotelu a hneď je kultúrny program a to quiz. Sú 2 otázky. Kto odpoví na peršu správne, ide na 3 dni do pušti. Mne sa to podarilo. Hurá! Váš Anders Košic. PS. Teraz nám povedeli, že druhá otázka bude daná v pušti. A kto tam správne odpoví, toho donešu aj nazad.